Rudrakša, čo to je, aký má význam a prečo ju nosím? Nie je to len symbol, ale živý nástroj, náhrdelník jogína. Rudrakša znamená šivové slzy. Podľa legendy ide o slzy extázy, ktoré mu vytekali počas hlbokej meditácie. Tie, ktoré padli na zem, sa premienila semienka Rudrakše. Rudrakša má jedinečnú vibráciu, preto má duchovné aj fyzické účinky, keď sa nosí na tele. Symbolizuje vedomú voľbu človeka, schopnosť rozhodovať o svojich základných biologických procesoch, ako je jedenie, spánok či rozmnožovanie. Keď ju nosíš, čistí tvoju auru. Prináša jasnosť mysle, vnútorný pokoj a podporuje duchovný rast. Má aj praktické účinky, znižuje krvný tlak, upokojuje nervy a harmonizuje vnútorný systém. Chráni pri cestovaní. Jogini ju nosia, pretože pri spaní na rôznych miestach sa telo ľahko rozladí. Rudrakša vytvára kokon vlastnej energie ako súkromnú izbu, ktorá cestuje spolu s tebou. Používa sa takisto aj na testovanie vody a jedla. Keď je daná vec OK, točí sa doprava, keď nie je OK, točí sa doľava. Existuje viacej druhov rudrakše, od jednotvárnej až po 21 tvárov. Každá má iný účel a nesprávny výber môže uškodiť. Najbezpečnejšia je pančamuki rudrakša, vhodná pre mužov, ženy aj deti. Mala tradične obsahuje 108 plus 1 korálku, bindu, ktorá uzatvára energetický kruh. A čo je najdôležitejšie, rudrakša otvára človeka milosti, ktorá robí život jednoduchším a plnším.